Máš v živote muža, s ktorým si začala písať, alebo ste boli už aj na pár rande? A hoci to navonok vyzerá ako začiatok niečoho pekného, ty vo vnútri čoraz viac čakáš. Čakáš, či sa ti ozve, či napíše, či naplní tie veľké plány, ktoré s tebou počas rozhovorov vysníval. Plány, ktoré možno ani nemyslel vážne. Vo vašich rozhovoroch sa tváril ako muž s jasným záujmom. Hovoril o výletoch, spoločnom varení, spomínal, ako sa mu s tebou dobre rozpráva. A potom prešli 2 dni ticha. Žiadna správa, žiadne pokračovanie, len neistota. Tak čo to znamená? Poďme sa na to spolu pozrieť bez prikrášlení. Pravde rovno do očí. Jeden muž, ktorý vie, čo chce, ťa nenechá v neistote. To je základný fakt. Muž, ktorý je vyzretý a vnútorne jasný, nemá problém ukázať záujem. Komunikuje priamo. Napíše, zavolá, aktualizuje plány, ktoré navrhol. Ak sa neozýva, má na to dôvod. Len často nie ten, ktorý si vysnívala. Nezabudol na teba, vie, že si tam, vie, že čakáš. A možno práve na to sa spolieha. 2, tvoje čakanie je preňho pohodlné. Z psychologického hľadiska často ide o muža, ktorý sa rád hrá s možnosťami. Nie preto, že by bol zlý, ale preto, že ešte nie je dosť zrelý, aby sa zaviazal. Prítomnosť ženy, ktorá čaká, mu poskytuje komfort, istotu, pocit, že má niekoho v zálohe. Niekoho, kto odpovie hneď, keď on napíše. Kto je stále dostupný. To je pre jeho ego nesmierne výživné. No pre tvoje sebavedomie extrémne zničujúce. 3. Muž, ktorý sa ozýva len občas, má pravdepodobne iné priority. Alebo iné ženy. Z analytickej psychológie vieme, že muži, ktorí fungujú v roztrieštenej projekcii, si ženy nevedome rozdeľujú do kategórií. Tá, s ktorou spí, tá, s ktorou komunikuje a tá, ktorá ho obdivuje. Nie vždy sú si toho vedomí. Ale často je to ich obranný mechanizmus voči intimite. Tvoje miesto v jeho živote závisí od toho, kam si ťa zaradil. A ak sa ti ozýva len vtedy, keď iné ženy nie sú dostupné, nie si priorita. Si možnosť. 4. Som zanepráznený, nie je dôvod. Je to výhovorka. Všetci máme dni, keď nestíhame. Ale aj vtedy si ľudia, na ktorých nám záleží, zaslúžia jednu vetu. Nestíham, myslím na teba, ozvem sa zajtra. Ak ani to nezvládne, nie je to nedostatok času. Je to nedostatok záujmu. Zanepráznenosť nie je nikdy o čase, je o prioritách. A keď pre neho nie si prioritou, tvoje čakanie ho netlačí. Len ho uisťuje, že má otvorené dvere. 5. Tvoja neistota je jeho kontrola. Tiché dni, nejasné správy, sľuby bez činu. To všetko vytvára stav, kedy žena žije v napätí. Vnútro jej ide roztrhať z toho, že nevie, čo sa deje, na čom je. A ten stres, čo zažíva, ju núti snažiť sa viac. Čím menej on dáva, tým viac sa ty snažíš. Chceš mu dokázať, že za to stojíš, že ty si pre neho tá pravá, že si musí vybrať teba. Vzniká tu asymetria a začína veľký problém. Tým, že sa prehnane snažíš, až kým od neho nedostaneš, čo chceš, tvoje telo zažíva dopamínovú explóziu. Poznáš ten fantastický pocit, keď po ňom dlho túžiš a on sa konečne ozve? Presne o tom hovorím. Keď niečo dostaneš len občas, tvoje telo sa stáva závislé na náhode. Je to ako odmena za čakanie. A to je rovnaký mechanizmus, aký využívajú kasína. A niektorí muži, vedome alebo nie, presne takto fungujú. 6. Ak nevie, čo chce, nie si to ty, kto ho má presviečať. Nie je tvojou úlohou dokazovať, že stojíš za to, aby sa rozhodol. Nie si reklamný spot. Si človek. A láska sa nezačína tým, že sa budeš zmenšovať, aby si sa niekam zmestila. Ak si neistá, či máte spoločné plány, pretože on mlčí, už to je jeho odpoveď. Aj chýbajúca komunikácia je komunikácia. Nepočúva sa to ľahko, ja viem. Tak a čo teraz? Zastav sa. Zhlboka sa nadýchni a pozri sa na to bez ilúzií. Ak už teraz v tejto fáze netušíš, čo pre ňoho znamenáš, ak tvoja energia ide do čakania,
a nie do spoločného tvorenia. Ak si nevieš naplánovať vlastný deň, lebo len čakáš, či sa náhodou neozve, tak to nie je vzťah, to je hra. A v tejto hre vyhráva len on. Viem, že sa ti to nepočúva ľahko. Ale neospravedlňuj správanie, ktoré ti spôsobuje úzkosť. Neprojektuj do jeho ticha city, ktoré nikdy nevyjadril. A hlavne, nezmenšuj sa, aby si sa vošla do programu niekoho, kto si ani nenašiel časti napísať. Si žena. Si hodná pozornosti. Nie si núdzová možnosť. Nie si odkladisko emócií. Nie si záloha. Muž, ktorý chce byť súčasťou tvojho života, tam bude. Bude ti to hovoriť, ukazovať, naplňať. Bez hádaniek, bez výhovoriek, bez ticha. A ak si ho ešte nestretla, to neznamená, že máš čakať. Znamená to, že máš žiť seba pre seba. A z toho miesta príde niekto, kto ťa nebude nechávať hádať. Budeš presne vedieť, na čom si, pretože ti dá jasne najavo, že chce stať vedľa teba. Ak ťa video zaujalo, nezabudni dať odber, like a komentár.